Ahoj, vítam ťa opäť na kanále Trading Legend a dnes si rozoberieme jednu otázku, ktorá bola často spomínaná na Instagrame, a to je, kde nájsť krypto, ktoré neviem nájsť na danej burze, na ktorej sa práve nachádzam. Tak poďme na to. A odpoveď na túto otázku je veľmi jednoduchá, pretože stačí ti otvoriť stránku coinmarketcap.com alebo stránku coingecko.com. Tieto dve stránky sú veľmi rovnaké, veľmi podobné, takže dnes vám ukážem iba tento jeden spôsob na CoinMarketCape. Tieto stránky vám nechám pod videom, takže aby si nemusel hľadať, jednoducho to nájdeš pod videom. Takže som na stránke CoinMarketCap, kde už hneď môžeš vidieť zoznam krypt, hoci je ich tu strašne veľa, lebo krypta je strašné hafo. A keď potrebujem nájsť nejaké, jednoducho si ho napíše sem do hľadačika a nájde si ho. Vyberiem si teraz povedzme krypto z odtiaľto, povedzme Cardano. A môžeš tu vidieť niekoľko informácií ohľadne Cardana. Môžeš tu vidieť všetky základné informácie, ktoré potrebuješ vedieť ohľadne krypta. A tie najdôležitejšie sú vlastne tu, kde máš stránku, white paper a máš tu ich siete. Ďalej tu vieš nájsť teda aj informácie o tom, že kde kúpiť dané krypto alebo kde si ho len zameniť. Ak kliknem teda na Markets, jak som teraz urobil, môžeš vidieť všetky dané burzy a exchange, kde dokážeš vymeniť alebo zakúpiť dané krypto. Hneď vedľa je zobrazený pair ako pár, s ktorým vieš dané krypto získať. To znamená, že na Binance môžem získať ADU, teda Cardano, s párom USDT. Čiže viem tam obchodovať medzi USDT a ADO. Ak ho chcem kupovať za euro, tak si musím nájsť burzu, ktorá mi to umožňuje s týmto párom zakúpiť. A je to napríklad, tuto vidím, že tu je euro, ADA euro a je to na Krakene. Alebo potom na Binance taktiež môžem nakupovať za eura. Takže čo ti už potom iba ostáva je kliknúť na daný pár alebo na danú burzu, na ktorej potrebuješ nakúpiť. Otvoríš si danú stránku, vytvoríš účet a nakúpiš dané krypto, ktoré potrebuješ. Také jednoduché to je. Tak a teraz už vieš, ako nakúpiť a ako nájsť dané krypto, ktoré potrebuješ. Ešte chcem pripomenúť, že môže sa ti stať taká vec, že toto krypto nenájdeš, pretože je veľmi nové a používa sa alebo sa momentálne dáva len v predpredaji. Tým pádom musíš nájsť priamo stránku a na tej danej stránke informácia, akým spôsobom sa dá to dané krypto zakúpiť. A ešte v akej peňaženke ho môžeš storovať. To je veľmi dôležité, to tam vždycky budú mať. Tak a to by bolo asi všetko pre toto video. A ty, ak máš nejaké iné otázky, ako bola táto otázka, ktorú som dostával najčastejšie na Instagrame, tak mi ju kľudne napíš sem dolu pod video. A ja sa ti skúsim k tejto otázke vyjadriť podobným videom, alebo to môžeme rozobrať potom na streame, ktoré by som chcel tiež začať robiť tu na mojom kanáli. Tak a ak sa ti tento content páči a chceš dostávať ďalšie informácie, prípadne ja budem robiť aj ďalšie súťaže a podobné záležitosti, tak mi tu nechaj like, subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.